Pekne vás vítam. Nachádzame sa na 10. poschodí a v tomto videu vám ukážem dvojizbový byt. Poďme sa na spoločne pozrieť. Byt prešiel kompletnou rekonštrukciou, ako sú laminátové podlahy, nové šúkané umietky a znížené stropy s bodovými svetlami. V tejto obývacej miestnosti sa ďalej dostaneme na balkón, ktorý ponúka krásny východný výhľad. Ďalej sa dostaneme do spálne. A keďže obývacia miestnosť je prechodná, ďalej sa dostaneme do kuchynskej miestnosti. Kuchynská miestnosť ponúka kuchynskú linku v tvare L. V tomto priestore budete mať chladničku a tu jedálenský stôl. Ďalej z kuchyne sa dostaneme opäť do chodby a prejdeme do kúpeľni, ktorá je murovaná a je spojená s WC. A na záver byte boli kompletne vymenené elektrické rozvody a vodoinštalačné. Byt je zabezpečený taktiež bezpečnostnými dverami a v prípade opliatky ma neváhajte kontaktovať.